A nakoniec toho bola nepríjemná zrážka s Aldenom Šuvaliom. Pekná narážačka, postup dopredu, v poslednej chvíli prišiel zákrok Aldena Šuvali. Teraz Žilinčania útočia opäť z krídelného priestoru, ale čistý obranný zákrok 37. Aldena Šuvaliu. Šuvalia. Múdry. Trojica napadajúcich hráčov v žltých dresoch. Šuvalia trošku zariskovala, kľúčka mu však vyšla a naše. Čuvalia. Výborný pas na Almeidu. Ktorá bude hrať prospech Lovata. Lovat sa to snaží zrýchliť na Ramireza. Čuvalia ho dokázal. Parádnym spôsobom zakrižoval. Kucka. Kucka to zrýchlil na Čavriča. Opäť Kucka. Čuvalia tečoval jeho strelu. Rohový kop. Zastavená defenzívou Spartaka. Tajvo. Súva dopredu Ristovského, ale je tam dostatočne rýchly Alden Šuvalia. Ešte Sudajs Alibaba a Azevedo. Nevyšiel mu ten prvý dotyk podľa predstav. A výborne zapracoval Alden Šuvalia. Fabri. Vlasko dostal pokyn, že môže v hre pokračovať. Prijali dopredu Regé Santo, proti nemu Bežecký stíhal Alden Šuvalia. Pomôcť Simutrovi gól v tejto sezóne, na konte má okrem toho ešte jednu asistenciu. Druhú by mohol napríklad pridať z tohto rohového kopu a to sa aj stáva center na predlúžu Alden Šuvalia úspešným.
po ľahký pod kontrolou Banská Bystrica. Šuvalia predskočil De Petrisa. Dlhý aut smerom na Moronga, ale toho si dobre ho odstavil. Denis Duga stále Voško. Voško už preniká do 16-ky, spätná lopta. A tam Steinhubel nemal nárok. Našuvalia po Boltovej Širopec, súľa hrá sa. Koľkokrát v prvom dejstve, stále divíš. Center Šuvalia musel zabrať na prvo. Za ním už číhal Voško. Po, tak ste videli štatistiky. No a v držaní lopty bol pomer 30-70. Samozrejme z pohľadu domáceho týmu. Pekná kombinácia, Šuvalia to bol. Nakoniec nie, čisté. Ten asi nevyrátal ideálne výskok a tak je tu Šuvalia, ktorý sa vydal podporiť ofenzívu spolu s Mondekom, kombinuje na pravej strane Mondeko, dobrý center do 16-ky. Minúty. Akým spôsobom sa hráči v červených dresoch budú snažiť prekvapiť súpera, ale teraz útočná akcia, Krstovič po kutovom území. Vynikajúco pod nohy išiel Šuvalia,